10 rúskyn. A plus 2 prípravky. Basketbalčani funguje už asi 10 rokov. Z toho prvé 3 roky sme fungovali ako kružok. 7 rokov fungujeme ako basketbalová akadémia Čaňa. Reprezentujeme obec, ktorá má zhruba 6000 obyvateľov a sme asi jediný basketbalový klub, ktorý je z vidieka. Máme 6 dievčenských a 4 chlapčenské týmy. Za tento klub ja im už 9 rokov. My sme najstaršie družstvo. Baví nás to! V našej akadémii máme 7 trénerov. Vyhrali sme asi 10 krát.